Je mladý, pekný a vie čarovať. Harry Potter opäť bojuje proti zlu a fandia mu pritom milióny ľudí na celom svete. Čári Mári Fuk, vitajte vo svete kúziel a čarov. Mladý čarodejnický učeň so znakom na čele je späť. Harry Potter je späť a čaká ho boj, v ktorom môže stratiť všetko. Vieme, že vojna prichádza a pocit narastajúceho nebezpečenstva je skutočný. Všetko je však oveľa strašidelnejšie, ak to nedokážete pomenovať. Vieme, že je to Lord Voldemort, len nevieme, kedy sa to stane, alebo ako sa to stane a v akej sile. V piatom dieli filmu Harry Potter a Fénixov rád Harry ukáže fanúšikom aj svoju temnú stránku. Každý z nás má v sebe aj sklony k temnej stránke. U mňa je to spôsobené prepojením s Lordom Voldemortom, zvláštnym vzťahom s ním. A tento sklon k zlu je u mňa oveľa silnejší ako u ostatných ľudí. Nakrúcanie na motívy úspešnej Rowlingovej knihy sprevádzali celé mesiace bezpečnostné opatrenia, aby neunikla do médií ani jediná informácia. Režisérskej stoličky sa ujal David Yates, nováčik v Potterovskom príbehu. Je to prvý krát, čo si Hermiona uvedomuje, že nie všetko, čo robí podľa príkazov iných, dopadne dobre. A že nemusí robiť iba to, čo hovoria autority. Netreba veriť len iným, treba veriť najmä sebe samému. Bifľoška Hermiona sa ukáže v novom svetle. A že je to svetlo prospeje, pochopí každý. Je z nej totiž rebelka, ktorá porušuje pravidlá. Je cool, že začína veriť samej sebe a poprvýkrát sa stáva skutočným vodcom. Harry ho čaká prvý bosk so spolužiačkou Cho Changovou. Na casting na túto úlohu prišlo minulý rok takmer 15 000 mladých slečien. Okrem bosku Harry založí Dumbledorovú armádu. Vo viacerých smeroch to pripomína revolucionársku organizáciu. Je to Harry, kto sa stáva učiteľom. Využíva vedomosti, ktoré nadobudol za posledných 5 rokov a začína trénovať ostatných. Učí ich, ako bojovať. A boj to bude naozaj veľký.